Dobrý deň. Ja som vás volal. V podstate mám zákaz približenia sa k deťom, potrebujem súčinnosť z toho dôvodu, aby potom niekto nepovedal, že som nejakým spôsobom porušil uznesenie. Potrebujem vlastne komunikovať so školou. Moja bývalá partnerka písala vlastne, že tu ubližujú dieťaťu. V podstate moje dieťa si rezalo ruky žiletkou. V podstate potrebujem vedieť, akým spôsobom sa to tu rieši. Jediná starostlivosť je poskytovaná zo strany školy. Bývalá partnerka odmietla. Kedy sa to malo stať? Tieto veci, no však ja potrebujem komunikovať tieto veci so školou. Povedali vlastne, moja bývalá partnerka tu bola, ja som to bol vlastne, pôvodne som riešil seba poškodzovanie dieťaťa. Takže vlastne dieťa zobralo vlastne žiletku alebo nejaký iný predmet, začalo si rezať ruky, v podstate takto si robila čiary na ruke. Komunikoval som to so školou, povedali, že oni vôbec nič tak o tom nevedia, začali to riešiť, potom tu je nejaká psychologička školská, že to rieši ona. A ja, hej, a ja to potrebujem nejakým spôsobom riešiť, ja mám zákaz približenia, moja bývalá partnerka je aktuálne... My to prezistíme, budeme my tam za riaditeľku, alebo nejaký keď je školský psychológ, aby sme zistili. Ja nie som pozbavený rodičovských práv a povinností. Nie ste, ale asi máte nariadenie súdom nejaké. Hej, ale to je to vlastne, že ona tu bola, je právnym zástupcom a my nemôžeme povoľovať niečo. Ja nechcem, ja len vlastne, aby ste... Tým, že vlastne ja som tak blízko, tak aby niekto nepovedal, že som porušil vlastne uznesenie vlastne súdu. Tak môžeme. A ja potrebujem tak, nech sem pani príde a nech mi vysvetlí, prečo prestali som komunikovať, zablokovali si moje číslo, až keď som mal druhého čísla, tak až vtedy mi zdvihli a povedali, že vlastne, že spravili to preto, lebo to volám 10 krát za deň. A nieraz mi nezdvihli, preto som skúšal opakovane volať. A ja mám vlastne dve možnosti. Buď to je prísť osobne, ale iba s vašou súčinnosťou, lebo naozaj to bude niekto zneužívať a povie, že som porušil uznesenie. Alebo potom druhá vec, vlastne riešiť to cez riaďovateľa školy. A ja chcem iba komunikovať... A prečo by to mal vedieť? Akože proste, však my pôjdeme osobne my tam na školu, že vy ste tu napočkali a deti, alebo dieťa sa volá ako vy, hej, priezviskom? Áno, Dominika Sára Bubleková, obidve s tým chodia a mne ide o Dominiku, staršiu dceru, ktorá si vlastne... A viete aj ktorý ročník, že by sme to potom... Oni presne vedia, proste však Dobre, my to zistíme, pôjdeme. Tu je aj hlavný vchod, áno. Ja som pani oznámil v podstate, že som tu, že nechal som mu vyvolať. Niečo neporušovali, tak vy nás počkajte tu, my zistíme. Nech sem príde v podstate. Ja chcem nejakým spôsobom vysvetlenie, prečo si ma zablokovali, ja som nikomu nič neurobil a čakám tu. Nevieme, uvidíme, či je vôbec. No. Ona tu je, ja som s ňou telefonoval, takže ona tu je. Takže pani sudkyňa teraz aktuálne vlastne polícia prišla poskytnúť súčinnosť. Škola v momente, keď som riešil seba poškodzovanie Dominiky, tak keď to zistila matka pani Pribulová, tak som okamžite nacval aj s jej právnym zástupcom. Niečo narozprávali v škole a od toho momentu škola úplne prestala so mnou komunikovať, zablokovali si ma vlastne v telefóne, proste, alebo si nejakým spôsobom označili moje meno, že proste nedvíhať, takže dneska, už keď mi to bolo podozrivé, tak som spravil to, že som zavolal z iného čísla, okamžite mi to zdvihli a okomentovali slova, že mi nedvíhali, že som tam volal 10 krát za deň. 10 krát som nevolal určite a ak som sa snažil opakovane volať, tak to iba z toho dôvodu, že mi nedvíhali. Posledná správa od matky je tá, že nejakým spôsobom zasa došlo k nejakým incidentom. Ja ako rodič, ktorý som nebol pozbavený rodičovských práv a povinností, mám právo vedieť vlastne, akým spôsobom sa situácia riešila, ako sa riešila vlastne so žiakmi, možno s rodičmi tých žiakov, ako sa to riešilo. V podstate ja mám rovnaké práva a povinnosti ako akýkoľvek iný rodič, akéhokoľvek iného dieťaťa, čo sem chodí do tejto školy. Povedali vlastne, že budú výhradne komunikovať so mnou výhradne a nie inak ako písomnou formou. Takže tak. Nahrávam a budem nahrávať ďalej, keď prídu pani policajti.